Ďakujem za privítanie, vážení páni a dámy. Moje meno je Jakub Vonkomer a som z firmy Vonš. Sídlime v Brezne a zaoberáme sa vývojom, servisom, predajom, tak ďalej výkonovej elektrotechniky. Takže začal by som vstupne, že čo robíme. Čiže spomenul som to krátkoveto v úvode. Vonš sa zaoberá vývojom, výrobou, servisom a predajom výkonovej elektroniky, ako sú napríklad frekvenčné meniče, pre riadenie elektrických motorov, častejšie asynchrónnych. Robíme aj štvorkvadrantné meniče, z nich odvodené. Robiť trakčné pohony pre lokomotívy, uvidíte neskôr. Soft štarty. Poslednú dobu sme sa venovali aj fotovoltickým striedačom. Máme v portfóliu trojfázové a jednofázové. Riadenie malých vodných elektrární. Moja prezentácia bude venovať hlavne simulácii hardvérov pri vývoji nových produktov, návrh filtrov a prvkov pre už existujúce aplikácie, ale keď sa robia nejaké buď úpravy na zákazku, alebo nejaká nová typová rada, simulácia rôznych algoritmov, skripty pre technické výpočty. Je taký príklad z nedávnej doby, vývoj hardvéru solárnej nabíjačky PhotoCharger, kde si kolega z hardvérového oddelenia potreboval odsimulovať prechodové deje pri spínaní polovodičov, zistiť vhodnosť jednotlivých prvkov, hlavne polovodičov z hľadiska pracovných napätí a prúdov. Keďže je tam vysoká spínacia frekvencia, používame silicon carbide tranzistory, takže tam ideme do 100 kHz. Si z toho nejaké grafy. Zaujímavosťou tu poviem, že krok simulácie je 33 nanosekúnd, čiže naozaj je to veľmi krátka perióda vzorkovania a slúži naozaj na zachytenie aj drobných špičiek pri riadení takéhoto vysokorýchlostného hardvéru. To návrh výkonového zdroja DC pre napájanie troleje trakčných lokomotív. To je jeden z vývojov na zákazku poslednej doby. Pre napájanie testovacieho obvodu trakčných lokomotív banských si kolega potreboval overiť rôzne topológie tranzistorov a overenie a optimalizáciu parametrov tlmiaceho RC člena a jeho strát v obvode. Potrebovali sme si overiť vplyv sériovej indukčnosti na kvalitu prúdu výstupného, čiže miesto pracného skúšania výmeny fyzických obvodov mohol odsimulovať, ako asi bude vyzerať prúd a z toho odhadnúť prípadné rušenie alebo spôsobovanie problémov ostatným zariadeniam v blízkosti. Jeden z našich produktov, zvaná umelá sieť, to v podstate zdroji napätia, či už jednofázový alebo trojfázový, podľa požiadaviek zákazníka. To znamená napríklad vyrábajú zariadenia pre export na americký trh alebo pre nejakú vojenskú techniku a oni, že si to potrebujú skúšať, tak zadajú nám objednávku na takúto umelú sieť a im to podľa ich požiadaviek vyrobíme. Čiže toto je jednoduchý simulačný model. Tento model sa parametrizuje cez M-file a dá sa škálovať výkonovo, frekvenčne, výstupne, nejaké približné priebehy grafov, štart od malej frekvencie po vysoké, kde sme si v detaile mohli pozerať, ako vyzerá napätie a prúd pri nejakom definovanom type záťaže. Ďalej, čo je vývoj riadenia pre frekvenčné meniče, hlavne riadenie asynchrónnych motorov. Máme niekoľko simulačných modelov, Simulinku, používame jednak spojité modely motora, ktoré sa dajú zostaviť z optimálnych diferenciálnych rovníc, alebo používame aj trojfázový elektrický model z spomínaného toolboxu SimPower Systems. Takisto máme vyvinutú jednoduchú metódu na export dát z pamäte použitého procesora. Robíme na platforme Texas Instruments, konkrétne C2000, a tam používame asi 3 alebo 4 procesory z tej rady. Takých zaujímavých vecí ešte spomeniem aj návrh kompenzácie nelinearit spínacích a vďaka MATLABu a všim možnostiam spracovania som to pekne vedel odladiť a overiť. Ďalšia zaujímavá, aj keď naozaj veľmi jednoduchá aplikácia používaná pri návrhu lokomotívy. Ako som spomenul, venujeme sa zákazníckym riešeniam pohonov a v priebehu histórie firmy sa vyvinulo mnoho typov lokomotív. No a
Mojou myšlienkou, napríklad to bolo len minulý mesiac, bolo, že vytvoriť na to skript, aby sa nemuseli prerátávať parametre ručne podľa zadaných motorov, prevodového pomeru, účinnosti a tak ďalej a tak ďalej. Tak tvoril jednoduchý skript, do ktorého sa vloží približne 10-12 parametrov, ktoré sa týkajú lokomotívy a jeho výstupom je už trakčná charakteristika ťažnej sily na osi Y od rýchlosti. To je jedna z aplikácií, na ktorú som ja zvlášť hrdý. To sme sa venovali veľmi, veľmi dlho. Takáto pekná banská lokomotíva, 14-tonová baterková, ktorá sa skladá z 8 nezávislých elektrických pohonov. Umožnil mi odsimulovať nerovnaké priemery prítlačných kolies, čím som simuloval nerovnomerné opotrebovanie. Práve ten model mi ukázal, že tá realita je veľmi tvrdá, tak že už za krátky čas tie jednotlivé pohony mali veľmi rozdielne momenty, čiže navzájom sa, môžem to povedať, že bili. Že jeden brzdil, druhý ťahal a tak ďalej. Tá lokomotíva šla, jazdec to nepadal, ale samozrejme väčšie momenty znamenajú väčšie prúdy, to znamená väčšie mechanické opotrebovanie. Takto vyzerá napríklad model 8 pohonov v 4 nápravách. Jedná sa o kompenzáciu vyšších harmonických napájacej sieti priemyselnej a účinníka, čiže kompenzáciu jalovej energie. Tento projekt vedie k novým produktom, ako aktívny filter vyšší harmonický, kompenzátor účinníka a tak ďalej. A sú tu mnohé náročné úlohy pre riadenie. V tomto modeli ten bohato využíva Toolbox SimPower Systems. Takto približne vyzerá ten model. Naša novinka, fotovoltické striedače jednofázové pre takú malú domácu fotovoltiku do 10 kW, ale vieme ísť aj s výkonom vyššie, kde jednofázové striedače Photocontrol 1F a solárna nabíjačka PhotoCharger sa už vyvíjali metódou model-based design, čiže od začiatku sme šli najprv simulačný model, ktorý sme tvorili tak, aby sme využili nejaké hardwareové bloky generátora prerušení, podobne z knižnice pre Texas Instruments v rámci embedded kóderu a priamo z toho modelu už generujeme kód v jazyku C. Máme metódy, teda nie, že máme metódy, je veľmi jednoduché u tohto modelu si definovať, že táto premena bude globálna, táto budeme nastavovať cez štruktúru. Takže to i bolo všetko z mojej strany o využití MATLABu a Simulinku vo firme Vonš. Toto približne, čo je na obrazovke, to som sa venoval, ale je toho ešte mierne viac. Toto je vytknutie takých najzaujímavejších prezentácií a príkladov za, povedzme, rok alebo rok a pol. Takže ďakujem vám za pozornosť.